Bere koleso. Takže priatelia, Osavské príprava železnickej strojárov 3, 2, 1, štart, poďme z toho. Čím bude skrenuté priateľstvo potom ako dopadnú, či budú fičiť, kto za čo môže. Presne som rozmýšľal nad tým, že či to vlastne viac, že či to učuží na to priateľstvo, ale to je pekné slovo, čo to je starý vymyslel. To sa to dvojnápadne dá taká vec, ale to ti môže byť a my už nepôjdeme s vami na to dovolenku. Už mám toho voľné zuby. Už načúchajte si strašne stranu. Držíme na palcech. Toto sú asi najlepšie. Konkrétnejšie kríko. Drží na štát. Tým Ormanom. Tak ich pomocnite, prosím. A zapískajte im. Ideme na to. Tak ja pevne verím, že všetko je v poriadku, my sme to podobalo v chvíľovej v takom spomalenom zábere, ale stále. Takže nech sa páči, pripraviť sa. Pozor, štart, ideme na to a nesiaskať do podmačka. No to letelo dobre. Sa ani až tak nerozsekalo. My rozhodíme, Bože, keď to spravíš, tak ťa bude bolo. ale nechcete, všetko sa vyťahujem, ešte som na to mala. Dobre, poďme priatelia, myslíte sa? Takže načíname sú ešte raz týmy Buchtova. Chlapci sú šalení a veľmi veľmi zvajú svojich jazdcov. A keď si dali veľkú robotu s týmto celým znášaním na tom, takže naozaj chceme vrtázov a sa nedočí, ale ideme doletí to sa ďaleko. Ste pripravení? Poďme na to, poďme sa pozrieť na skázy tohto krásneho diela. To nedoletí ďaleko. Štart! Tak počujete, vrany zo Žitného ostrova. Ste pripravení? Tak poďte na to. 3, 2, 1, štart! Toto sú vrany zo Žitného ostrova. Tlieskame, jak toto vyzerá. Vyzerá to super. Viete, zaujímavé, čo som si všimol, že čím rýchlejšie sa dostaneš po ramora, tým ďalej doletíš.
lebo oni išli slovenská moderátorka a stále sa tvári, že ja nepočujem. Ale vieš čo, ja napríklad hlavne okamžite. Jasne, to ja by som nazval takého veľkým fanúšikom. Are we ready? Full power! Are we ready? Okay. Na mňa nereagujeme. Fine, One, two, three, go! Počni niečo, ako keď to bol front. Sorry, ale neprejde z toho človeka. Dobre, pozrime sa na ten pár. Tak, nemecký bombardér. No. Tak idete aj tí, čo ste tu predtým leteli ďalej, čo máte na followerov. Možno ste doleteli ďalej. Ďakujeme našim nemeckým priateľom, ambasádorský tým